V dedine sa zídeme na stavanie mája. Veselosti všetkým je, každý sa hneď vysmie. Veď už stojí krásny ráj, každou parkou stužka. Zabavme sa, veselé, veď začína krásny mesiac. Každý o ňom hovorí, máj, lásky. Ešte len nedávno doznelo výskanie vyoblievaných a vyšívaných dievčat na Veľkú noc a už je tu máj. Máj, mesiac lásky. Tento mesiac patrí predovšetkým zaľúbeným. Májové slávnosti sú plné tradičných zvykov. A aj my sa snažíme zaviesť na škole novú tradíciu stavania mája. Šikovné dievčatá ho prekrásne vyzdobili aj vašimi skúškami a chlapci nám tu za chvíľu ukážu, či majú ten správny portón. Za pomocu súčiačných hasičov, ktorým ďakujeme, že nám pripravili tento krásny máj a vykopali jamu, to isto pôjde ako po masle. Ale čo vlastne stavanie mája znamená? Samotný máj je mladý stromček, najčastejšie smrekový, jedlový alebo brezový, ktorý mal symbolický význam. Bol výzrazom prírodného mýtu v boji zimy s jarou alebo smrti so životom. V minulosti máje stavali pred hospodárske budovy na ochranu pred mlými, duchmi a chorobami. V slovanskej kultúre sa máje stavali z dôvodu hojnosti, dostatku plodov a krmiva. Odtiaľ bol už len malý krôčik významu, ktorý sa skloňuje najčastejšie aj v dnešnej dobe. Spoločné máje symbolizujú zdravie a vitalitu všetkých dievčat. Máj pred konkrétnym domom sa zase stával dievčaťu chcúcemu na výlet. Spoločným znakom bolo prekrásne zdobenie najmä pestrými skúškami a farebnými papiermi. Prvé máje boli známe už antické. V Nemecku od roku 1255 stavali máje pred domami. Bohatých mešťanov trocha neskôr pred domom obdivovaného dievčaťa. A na Slovensku sa májové tradície zíšia od regiónu hrabe príjme, to znak, že zaujeme obe strany. Na Liptove zase chlapci sadia máje na Turice, ak sa dievčaťov maj páčil, poslal mu tvierku z rozvoju. Alebo iných s vlasom chlapcovi rečom vlastu a do vlasov. V Trbe chlapci sadili dievčatám pod okna červený smrek, avšak tým hrdým skôr brezy alebo osiky. Za sadenie májov si chlapci od dievčat vyslúžili košele či šaty. Vo východnej si túto tradíciu pripomínali pravidelne každý rok. Chlapci stavajú dievčatá máje, chodia v krojoch po dedine a spievajú. A u nás tento máj je pre všetkých. Veríme, že im vyčerie krásny úsmev a bude ich tešiť celý mesiac. Privítame hasičov, pripravili pre nás tento krásny máj, zaslúžia si obrovský potlesk. A teraz by som poprosila, zatancujú nám žiaci z 1. stupňa, takže sa nám tu pripravia. Už sú pripravení. Poď.
celého tančeka sa udialo niečo a postavil sa na máj. Takže ešte raz zatlieskajme a poďakujme za tento nádherný strom občianskych hasičov. Ďakujeme. A všetci zakričíme, čo robíme. Uzavrieme spoločne pesničkou Pečová 91B a vyverím, že sa k ním pridáte. Chyť mi to, daj mi to na bok. Pusti na bok, ja musím ísť tam. Aďo, poď. Poďte. Ja nie som si hlavne. Oni to toto nedajú. Radšej nech bez hudby. Nami, bez hudby. To je strašne vysoko. Ja mám pohodný spievať. je pre všetky dievčatá tejto školy. Chlapci napísali, že symbolizuje ich krásu, zdravie, vitalitu a veria, že vám vyčaruje krásny úsmev počas celého mesiaca máj. Ja by som sa rada poďakovala pani učiteľke Remeňovej a všetkým žiakom a samozrejme aj hasičom, ktorí nám pomohli postaviť tento maj. A zároveň žiaci, chcem vás poprosiť, vidíte, ako to je podopreté. Ja verím, že nikto sa nebude z bezpečnostných dôvodov k tomu približovať, aby náhodou nespadol a neublížil si niekto. Takže ďakujem veľmi pekne, verím, že sa vám to páčilo a že založili sme u nás novú tradíciu. Ďakujem. Prajem vám pekné májové dni a zajtrajší voľný deň si všetci užite, ako aj celý predĺžený víkend. Ďakujem pekne.